Moje meno je Peter Púš a som zakladateľ brankárskej akadémie Pro Goalie Academy. Ako bývalý brankár som sa po skončení aktívnej kariéry rozhodol aj naďalej venovať hokeju, ale už ako tréner brankárov. Keďže ma hokej od malička veľmi bavil a stále aj baví, tak som si hľadal spôsoby, ako zdokonalovať a vylepšovať tréningy s brankármi, až som sa rozhodol založiť občianske združenie Pro Goalie Academy. Cieľom akadémie je podporiť začínajúcich brankárov v chytaní, či už je to zapožičaním brankárskej výstroje alebo samotným tréningom na ľade a mimo ľad. Taktiež v rámci našej akadémie spolupracujeme aj so staršími brankármi, kde zdokonalujeme ich techniku chytania. Počas našich tréningov na ľade aj mimo ľad využívame rôzne špeciálne tréningové pomôcky, ktorými sa snažíme spestriť jednotlivé tréningy. Mimo iné využívame aj kameru pri trénovaní a následne robíme s brankármi videoanalýzu tréningu, čo veľmi napomáha v procese učenia sa nových pohybov a techník chytania. Naša akadémia funguje prakticky celoročne podľa toho, aké sú možnosti prenajmu ľadov na jednotlivých štadiónoch. Počas leta taktiež organizujeme týždňový hlavný kemp, kde sa zúčastňujú brankári aj zo zahraničia, čo nás veľmi teší.